Nuž urobilo si aj ono, ako si každý robieva. Kotúľ, zakotúľalo sa a pustilo sa, kadiaľ mu bolo ľahšie. Kadiaľ by nezavadilo do dlhšieho od seba. Jednak stalo sa to ešte za starých časov, nuž veľa ani neopýtujte sa, ako to mohlo byť. Dosť, čo je o tom rozprávka. Za starých časov išlo teda Vajce na vandrovku a stretlo tam raka. Kde ty ideš? Rečie mu ono. A tyže kde? Rečie mu on. Ja idem na vandrovku. A veď ani ja nechcem byť horší od teba. Pôjdem i ja. Už teda boli dvaja a bolo im hneď smelšie. Idú, stretnú kačicu. Kde ty ideš? Opýtuje sa Vajce. A vyže kde? Rečie táto. My ideme na vandrovku. Poď, budeme traja. Kačica pristala. Už boli traja. Všetko dobré do tretice. Idú, stretnú moriaka. Kde ty ideš? Rečie Vajce. A vyže kde? Rečie tento. My ideme na vandrovku. Poď do kamarátstva. Moriak pristal. Boli štyria. Idú, stretnú koňa. Kde ty ideš? Rečie Vajce. A vyže kde? Rečie kôň. My ideme na vandrovku. Poď, budeme piati. Kôň šiel. Bolo ich koľko na ruke prstov. Idú, stretnú vola. Kde ty ideš? Rečie Vajce. A vyže kde? Rečie tento. My ideme na vandrovku. Poď. Väčšia hrbka pýta viac. Vôl pristal. Už boli šiesti. Idú, pekne v hrbke, stretnú ešte kohúta. Kde ty ideš? Rečie Vajce. A vyže kde takto rozbehli ste sa? Rečie kohút. My ideme na vandrovku. Poď, budeme všetci siedmi. Dobre teda, už boli všetci siedmi dobrí tovarišia spolu. Vandrovali, koľko vandrovali, až raz v temných smrečinách omrkli a nevedeli ani sem, ani tam a boli veru už aj hladní. Kdeže tu prichýliť sa? Ako tu opatriť sa? Veru bolo na čase trochu pohnúť rozumom, ale Vajce aj malo rozum za všetkých. Poslalo ono kohúta na vysoký smrek a ten odtiaľ zazrel hneď svetielko, ale ešte ďaleko od nich v tmavom lese. Radostne naň zakikiríkal. Vajce zvolalo. No len zleď skoro v tú stranu proti svetlu. Ukážeš nám cestu. Tá pôjdeme. A čo by priam všetci čerti tam boli. Musia nám dať jesť a musia nás prenocovať. Kohút zletel v tú stranu a poberali sa tam všetci ako nautové. Aj našli chyšku v horách, v ktorej svietilo sa. Povie Vajce koňovi, aby zabúchal na dvere. Ten zabúcha a z izbičky vyjde stará baba. Čo to chcete? Čo tu hľadáte? Chytro chodte preč, bo keď moji chlapci domov dôjdu, všetkých vás tu zmelú na kašu. Spustila baba na nich. Zmelú, nezmelú, ty nestaraj sa o to, ale nám siedmým tovarišom daj jesť, vraví Vajce. A čo vás všetkých parom poberie? Pre takých kadejakých zo sveta pozbieraných škrbanov nemám nič. Durila sa baba. Tu Vajce rozkázalo volovi, aby vzal babu na rohy a zaniesol do lesa. Vôl to aj urobil a hodil ju tam dakde do jamy a pribehol naspäť. Vnišli všetci do izby a tam našli pre siedmich stôl zastretý, aj pečiva a variva dosť. Lebo to tam pritrimovali sa siedmi zbojníci a baba im just teraz prihotovila dobrú večeru. A títo všetci už aj prichádzali s hrmotom, lomozom, len tak hora praštala. Čo tu robiť? Dobrá rada stojí vždy za voľač. Vajce ju hneď vedelo. Kohútovi kázalo vyletieť hore na pánty. Vola postavilo do pitvora. Koňa do izby za dvere. Moriaka poslalo na pec. Kačicu pod lavicu. Raka do krhly a samo zahrabalo sa do pahreby. Svetlo vyjasní. Zbojníci dôjdu a svetla v chyži nevidia. Čo či tá baba zaspala, či čo je to? Povedajú si.
Hneď sa nazrieme, čo je to. Len vy trocha tu počkajte, aby ste nazbíjané veci na hromadu nestrepali. Povie najväčší z nich a pobral sa dnu. Vstúpi do pitvora. Tu vôľ vezme ho na rohy a hodí otvorenými dvermi do izby. Tam spoza dvier buchne kôň doľho kopytom. Ej, kýže je toto čert? Počkaj, hneď ti posvietím do očí. Rečie zbojník a skočí ku párebe, že svetlo roznieti. Ako rozhrnul párebu a začal fúkať, pripieklo žeravé uhlie na vajce. Fúk! Puklo vajce a nafúkalo zbojníkovi plnú tvár i oči horúcim popolom. Ako podstrelený skočil ku grhle, že si tvár i oči vymie, ale ako načrie rukou, chytí mu rak prsty do štipcov. Zbojník trhne rukou, prevrne krlu a narobí veľký hurt. Na ten hurt strepoce kačka krídlami a zakáčka. Tak. Moriak zahrmotí na peci lopatami a kývajúc hlavou zahudruje. Hudri. Kôň ešte len teraz vyhodil zadnými nohami náležite zbojníkovi do chrbta a vysotil ho do pitvora. Tam vzal ho zase vôľ na rohy a vymrštil vodu na dvor. K tomu všetkému kohút na pántoch celým hrdlom sa ozýval. Kikiriki, pokore! Do štiapaný, doráňaný zbojník doletel ako bezduše ku kamarátu. Kaza, robí sa to tam. Opýtujú sa o títo. A tento len tak chytá tých do seba, aby im odrazu všetko vypovedal. Jaj, mysťu, že dade, tam je veru zle. Chcel som sa prikrásť len tak na prstoch a oni sami strčili ma tak medzi seba. Ako si chcem roznietiť, abych aspoň videl, s kým mám dočinenia. Fúk, vypúšil mi spod kochu puškár zrovna do tváre. Dobre, že mi oči nevytiekli. Čiahnem rukou do krly, že si oči vymiem. Tam krajčír s nožnicami Leban mi všetky prsty odstrihol. Otobôž medzi lavicami tkáč rozohnal krosná. Tresol ma čubkom po hlave a volal tak. Na peci pekár chytal na mňa lopaty a dudlal udri. Spoza dverí vyskočil čižmár, vybúchal ma ešte len teraz kopytom a vystrčil do pitvora. Tu šel ma sedliak, vzal ma na železné vidly a vyhodil von. Šťastie moje, že nedal som sa mu vyhodiť hore na pánty, bo tam už ako na hotových vyselniciach čakal na mňa kad a volal sem s ním, sem ho hore. Nečakali zbojníci, kým by to všetko vyhrnulo sa na nich z chalupy, ale pobrali päty na plecia a zanechali tam aj všetku hotovizeň, čo kedy nazbíjali. Naši ale tovarišia a sedmorí remeselníci zasadli si potom k stolu a k hotovému jedeniu. Jedli, pili, harovali tam, kým čo stačilo. Potom nebodaj každý pošiel svojou stranou. A neviem, kedy zídu sa zase takto do vedna, ako tu boli zídení k jednému majstrovskému kúsku. Ten koniec je zlá, ale nechce sa mi.